Už odišiel preč. Jani Bobek, to čo je? ...2009... 2010... 2011... 2012... Zvláštne... A 2013... Čo je tam? V tej krabičke. Zaujímavé. Ako zničiť J.D. Gleason? Ale kto to je? Musím si to zistiť. Takže Jane D. Gleason. Už viem, že bola pirátka. A jej duch stráži na zámku Gleason. V tej krabici bol papierik. Na zabitie ducha potrebujeme hovarský tokaj. Vinotéka. Tam je to. Už je tu. Neskrývaj sa mi. Aj tak ťa nájdem. Moje uši! Ahoj Albert. Ahoj, čo robíš? Utekám pred duchom pirátky, ktorý ma chce zabiť. Sranda, poď pozerať telku. Ide futbal. Hráme Slovensko proti Česku. Ale ja som na dovolenke. Máš na ostrove telku? Mám. No tak si ju zapni. No tak. Halo, halo. Jimmy, si tam? Ozvi sa.
Necháme ho spať. A zajtra uvidí. Takže, toľko už mám. Ešte hlina z hôr a vlastná krv. Dnes je ale krásne. Presne určené na naháňačku so šialenou pirátkou. Už som tu, konečne. Zobrať hlinu a hotovo. A víno. Teraz ešte krv. Ale najprv si odpočiniem. Už tu nie som sám. Asi bol len jeden. A Dorici. Naňho! Tak poďte. Čo? To je všetko? Toho si vezmem. Kto je ďalší? Nikto nie je. Ak mi dáš tú krabicu, umrieš rýchlo. Ale ak si ju zoberiem ja, budeš mučený. Nie. Dobre. Budem dobrá. Čo chceš vedieť? Odpoveď na 2 otázky. OK. Aké sú? Kto ste? A prečo chodíte tu? Dobre. Žila som si v pohode. Dokým Ľudovít spravodlivý popravil môjho muža. Chcela som sa mu pomstiť. Za polia som dostala peniaze a za ne som si kúpila 3 vojnové lode a dala som stýčiť červené vlajky. A ničila som Ľudovítové lode, ale keď zomrel, začala som sa pomstiť na jeho synoch. Po 13 krvavých rokoch zomrel aj posledný syn. A moje hobby bolo vlastnoručné otínanie hlav. A druhá. Páči sa mi tu. Sú tu dobrí ľudia na zabíjanie. A nechce sa mi v kuse strašiť na zámku Clisson v Anglicku. Už som povedala. Teraz mi to daj. Nie. Daj mi to. Hlupák. Zomrel sám. Nemal nejakú šancu. Au! Moja ruka! Ty! Je už mŕtva? Áno, je. Vy ste ma chceli napaliť na vlastnú cenu, však. Nie, nechcela. Nerobí mi dobre, keď ich posielam na istú smrť.
Ale keby som tam nikoho neposlala, tak by zničila všetky domy. Rozumiem. A pretože si ju zabil, ti dávam 15 dní na Ivandolat zadarmo. A obedy ti budem tiež platiť ja. Ďakujem vám veľmi pekne. Neposlúchol si moju radu, Viem. ale aj tak si prežil. To áno. Tak už bež na pláž. Ahojte. Prečo si mu nepovedal, že tú krabicu zostavil tvoj otec? A tá mŕtvola nad ňou bol on. Nechcel som zaťažovať hlavu po tom, čo prežil. Poviem mu to neskôr. Rozumiem. Tak mám zdarma pobyt a obed. Celkom dobre prázdne na to, že som včera zabil jednu šílenú pirátku a zmasakroval celú jednu skupinu zombíkov.